Ahojte, volám sa Lucia Culková a pôsobím ako stylist a personal shopper. Aj túto jar by sme vás radi pozvali na modnú show do Centrálu, ktorá sa uskutoční 21. a 22. marca. Tentokrát vám predstavíme to najlepšie z jarných trendov v exkluzívnej fashion show na unikátnom stage. Viac informácií na www.central.sk. Tešíme sa na vás.